Čau všetci, tento tutoriál vám ukážem, jak stáhnuť Notepad++. Odkaz, kde ho stáhnete, bude v popisku. Tak, najprv si stáhneme Notepad++, setup alebo zip alebo 7zip, to je jedno. Keď to budeme stále, tak sem budeme mať takúto ikonku. Pokiaľ to bude inštalovať. Zvolím jazyk, dáme ďalší, súhlasím. Ja to dávam na program Files, vy si to dáte KCT. Tuto môžete nechať tak, alebo ešte zaškrtnúť toto. Další, keď to chcete na USB nainštalovať, tak zaškrtnite aj toto. Keď chcete pluginy dávať do AppData, Notepad++ plugins, tak zaškrtnite toto. A keď chcete odkaz na ploche, tak zaškrtnite toto. Keď chcete starú ikonku, ne novší styl, tak zaškrtnite toto. A už stačí vám nainštalovať. Ja už to mám nainštalované, tak zoberiem druhýkrát. OK. Tak to vypadá Notepad++. Sú tu všetky funkcie, základ. Praví všetko. Môžete si tu vytvoriť aplikácie, programy. Všetkých formátov okrem PHP. A to je pro toto video asi všetko. Čau.